Každý fotograf po ňom túži, ale iba zopár malo to šťastie. Fotoaparát, o ktorom sa píšu legendy, ale fotia s ním iba tí naozaj najlepší. Je to sen každého jedného z nás. Asi neexistuje na svete fotograf, ktorý by netúžil vlastniť stredoformát. Snímač, ktorý je oveľa väčší ako full frame. Dynamický rozsah, o ktorom sa nám vlastne ani nesníva. Rozlíšenie, ktoré je tak obrovské, že z výrezu môžeš robiť výrez a ešte stále to môžeš vytlačiť na billboard. To je niečo, po čom naozaj túži každý fotograf. Stredoformát je proste pojem. Je to úplne niečo iné ako na to, na čo sme zvyknutí. A práve preto som strašne rád, že som mal tú možnosť si ho vyskúšať. Pred nejakým časom som dostal možnosť vyskúšať si nový stredoformát od firmy Fujifilm a veľmi rád by som vám teda poďakoval Fujifilm Slovensku za túto možnosť. A na fotenie, ktoré sme si vytvorili, mi zapožičali ich absolútnu novinku a to je GFX-ko 100-2 a ako už zodpovedá názov, je to 100 megapixelový fotoaparát so stredoformátovým snímačom. Všetci sme už určite o stredoformáte počuli, ale zopakujeme si také tie najväčšieho benefity. Najväčší benefit je to, že je to ešte väčší senzor ako je full frame. Čo to pre nás znamená? Výrobcovia tam dokážu dať výrazne väčšie rozlíšenie, čo je samozrejme jedna vec. Ten čip je samozrejme väčší. Dokážeme tam dať väčší dynamický rozsah. Dokážeme fotiť úplne bez problémov do 16-bitového RAVu. Ale predovšetkým je za tým úplne, ale úplne iná fyzika. Keďže som mal práve túto možnosť fotografovať s týmto fotoaparátom, aj keď iba na jeden jediný deň, pevne dúfam, že sa to zmení a budem môcť takýto fotoaparát využívať častejšie. Dovolím si preto na začiatok urobiť také nejaké porovnávanie, prečo full frame a prečo stredoformát. O tom, že vo full frame máme obrovskú kontrolu nad hĺbkou ostrosti, o tom dneska už nepochybuje asi, hádam, nikto na svete. Je to práve kvôli tej fyzike, ktorá stojí za fullframeovým snímačom. O tom, že fullframeové snímače sú robené na každodenné používanie, to znamená, pokiaľ si majiteľom alebo pokiaľ zvažuješ fullframe, tak samozrejme fullframe je robený na to, aby perfektne slúžil v štúdiu, perfektne slúžil na eventoch, perfektne slúžil na športe, perfektne slúžil na produktovú fotografiu a je samozrejme na to stavaný a prispôsobený. Dneska už máme úplne štandard, že máme 20 záberov za sekundu vo full frame. Fotíme 20-30, dokonca niektoré fotoaparáty skoro 50 megapixelov. Avšak na určitú robotu potrebujeme niečo ešte špeciálnejšie. A to ešte niečo špeciálnejšie je práve ten stredoformát. Tým, že je ten senzor väčší, tak ako si už pochopili, je tam väčšie rozlíšenie, je tam väčší dynamický rozsah. A je to zacielené na to, čo ten fotograf potrebuje. Kým so stredoformátom sa nemáš naháňať, máš robiť pomaly, tak full frame je presný opak, aby si vedel robiť kedykoľvek, rýchlo a čo najlepšie možnosť. Pri tom stredoformáte už aj rozloženie tlačítok na fotoaparáte, už robustnosť vôbec toho celého fotoaparátu a veľkosť, alebo tým, že máš väčší čip, potrebuješ aj väčšie objektívy, akože väčšie akože do priemeru, to znamená cez ten objektív, musí jednoducho prejsť väčší objem dát, to znamená tá šošovka i všetko musí byť výrazne väčšie, tak je to ťažšie. Je to náročnejšie operovať, je to váhovo ťažšie a samozrejme nutí ťa to ukludniť sa. Tie fotoaparáty nie sú rýchle, aj keď dneska už do tej novej GFX dali, pokiaľ sa dobre pamätám, 8 záberov za sekundu, stále v porovnaní s fullframami je to pomalé, lebo dneska fullframy zvládajú násobne viacej. Čiže treba si uvedomiť, že ten stredoformát naozaj nie je pre každého a predovšetkým nie je na každú jednu príležitosť. Určite by som napríklad stredoformátom, aj keď by som to extrémne rád vyskúšal, nešiel fotiť napríklad vodný slalom alebo hokej.
Ale keď sa rozprávame o štúdiu, o business portrétoch, o reklamných kampaniach, tak presne na toto bol stredoformát vyvinutý. Toľko teda úvodu a poďme sa pozrieť na také nejaké moje dojmy. Bohužiaľ som s tým naozaj absolvoval iba jedno jediné fotografovanie, keďže som ho mal zapožičaný na necelých 36 hodín. Napriek tomu som mal tú možnosť a poďme si pozrieť tie dojmy. 8 záberov za sekundu je naozaj niečo, ja si myslím, že na stredoformát absolútne uletelné z nejakého vesmíru. Treba však rátať s tým, že 8 záberov za sekundu má svoje obmedzenia. Nemôžeš napríklad fotiť do 16-bitového RAVu. 16-bitový RAV je podmienený tým, že fotíš single shot. To znamená, naozaj ideš, rozmýšľaš si to, stlačíš ten záber, precízne zaostríš, urobíš jednu fotku, potom porozmýšľaš, urobíš ďalšiu fotku. Vďaka tomu, že dneska máme už naozaj veľké kapacitné médiá, to znamená, máš tam duálny zápis na SDčku a CF expressku typu B, tak môžeš naozaj fotiť koľko chceš a vôbec ťa nehnieva to, že tá 100 megapixelová fotografia, ešte raz, 100 megapixelová fotografia v 16-bitovom farebnom priestore má úplne v pohode 120, 130 až 180 megabajtov. Vôbec ti to nevadí. Akurát rátaj s tým, že keď tam dáš tú pamäťovú kartu, tak ju pomerne rýchlo zaplníš. Ja som fotil priamo do notebooku, čo je teda môj preferovaný spôsob fotenia, predovšetkým vo štúdiu. A tým pádom som toto až tak riešiť nemusel, ale musím sa priznať, že naozaj veľmi rýchlo mi odchádzal priestor na disku a veľmi rýchlo sme to zaplnili. Keď sme skončili fotenie, tak som zistil, že to má skoro 300 GB na disku v danom priečinku, čo už naozaj si myslím, že je pomerne dostatočne. Asi aj veľa. Samozrejme, ako fotograf som očakával, lebo tie legendy vždycky boli také, že á, stredoformát pomaly ostrý a máš tam iba jeden ostriací bod a neviem čo všetko, išiel som do toho s takým jemným predsudkom, že neviem čo z toho bude, neviem jak to bude fungovať, mám to prvýkrát v živote, musím to ponastavovať, moja manželka bola veľmi nervózna, keď som to v sobotu večer doniesol domov a namiesto toho, aby som sa po celom dni venoval jej a išiel sa s ňou vôbec niekam prejsť, tak ja som vyťahol fotoaparát zase nový. A 4 hodiny som vôbec nastavoval, kým som zistil, ako to nastaviť. Vôbec spustenie tetheringu mi extrémne dlho trvalo, lebo to musíš povoliť v menu. Není to robené tak, ako som zvyknutý s full frameov, respektíve z môjho štandardného využívania, že chytím kábel, vložím ho do fotoaparátu, okamžite sa mi to z Capture One spáruje a môžem ísť bomby pecky Vianoce. Tuna musím ísť do menu fotoaparátu, povoliť mu, že chcem teterovanie, následne pripojiť kábel, následne to zase potvrdiť. Čiže fotoaparát ma veľmi nutil skľudniť sa. Zároveň v kombinácii s tým, že som chcel fotiť do toho 16-bitového farebného priestoru, tak som musel ísť na single shot, to znamená vždy zaostriť a počkáš. Čo by mi až tak nevadilo, lebo naozaj v tom štúdiu sa snažím extrémne spomaliť, viacej si to užívať, viacej rozmýšľať nad tým záberom a nie iba urobiť 10 000 fotiek a potom hádam nejaká jedna vyjde. Čiže mne to vôbec nevadilo. Čo som však bol prekvapený, bolo to ostrenie. Na to, že som počúval o tom, jak to má jeden ostriací bod a aké je to strašné, tak GFX-ko, stovka, tá dvojková, tá nová, má eye detection, face detection a všetky iné detectiony a funguje to tak sakramensky rýchlo, že kebyže to mám porovnáť napríklad s mojou R5-kou, tak naozaj by som povedal, že to navrhoval ten istý tým inžinierov. To ostrenie, ten eye detection je tak strašne rýchly, že fakt by som veľmi rád vyskúšal tento fotoaparát, ten stredoformátový systém, naozaj aj na tom športe, aby som videl, ako rýchlo to dokáže ostriť. O tom, že samostatný fotoaparát má extrémne málo tlačítok, iba svedčí to, že ten fotoaparát ťa má ukludniť, že to není fotoaparát, ktorý je stávaný vôbec na to, aby si strašne rýchlo fotil a strašne veľa s tým fotil a potom niečo vybral. Je to fotoaparát, ktorý ťa má donútiť sa zamyslieť, fotiť aj takzvané na istotu. Čiže aj to ovládanie vzadu, je tam strašne málo tlačítok, skoro nič není vyvedené vonku. Zmena ostriaceho bodu, je tam síce joystick, ale máš tam strašne málo toho a väčšinu vecí musíš nastavovať priamo v menučku. Čo ja vôbec neberem ako zle, lebo ten fotoaparát proste je na to určený. Na druhej strane ti to vynahradí absolútne neskutočnou kvalitou obrazu. Či už dynamickým rozsahom, či už najnižším ISO 40,
či už úplne inou mechanikou za tým, či už tou variabilitou, obrovským hľadačikom. Naozaj dať možnosť dole hľadačik a tým pádom nepoužívať ho a fotiť iba cez displej je super, ale keď ho tam dáš, tak to zorné pole je tak obrovské, že to je ako keby sa rovno pozeraš do 27-čkového monitoru, akurát to máš v hľadačiku. Dynamický rozsah, farebnosť, rozlíšenie, všetko v tom digitálnom hľadačiku je tak úžasné, že zrazu som tam videl detaily, ktoré bežne pri fotení nevidím. A mohol som si ich všímať na tom fotení, čo je pre mňa absolútne úžasné. Samozrejme, nebudeme tu rozpisovať o tom, aký je tento nový systém úžasný. O tom myslím, že už nie je pochyb. Chcel som ti skôr povedať to, že ten stredoformát nie je pre každého. Ja som neskutočne rád, že som mal tú možnosť, však vidíš aj na tých backstageových fotkách a na tých backstageových videách, že sme sa tu trošku vyblblí. Bohužiaľ nie, všetko máme natočené, lebo Miško už musel ísť domov počas a ja som nechcel ten stredoformát pustiť z ruky. Ale tá ergonomika, tá veľkosť toho fotoaparátu je vlastne to, čo ťa donúti spomaliť a zamyslieť sa nad tým záberom ešte dávno pred tým, ako ho odfotíš. Práve tým, že ten fotoaparát je tak veľký, je pomalý. Ja to dávam do obrovských úvodzoviek, že je pomalý, lebo má 8 záberov za sekundu, ale je výrazne pomalší to stereové snímanie ako štandardné. A práve tá veľkosť, aj všetka tá kombinácia ťa extrémne donúti spomaliť pri tom fotení. Čomu však musím vytknúť? Nedá mi to a musím to tomu fotoaparátu vytknúť. Nikdy v živote som toľko nemusel retušovať ako teraz. Úplne úprimne, ani komerčné zakázky, ani business portréty, ani nič som nikdy nemusel toľko retušovať ako teraz. Ako som ti už hrával v tom úvode, môžeš urobiť výrez z výrezu a ešte stále to použiť bez toho, aby si mal jedna vec. Stratu dát, ale hlavne kvalitu. Tá kvalita, ktorá prechádza cez tú stredoformátovú optiku, je absolútne neporovnateľná. Tým, že ja som mal k dispozícii dokonca objektívy, ktoré sú boli 1.7, ktoré boli 2.0, vo stredoformátovom označení, to znamená, kebyže to prepočítame na full frame, na to štandardné, tak to delíš nejakých 0.79, čiže v tom prípade fotíme na clony 1.1, 1.2 a podobné šialenosti. Napriek tomu ten prenos a kvalita obrazových dát v komplet celej šírke fotografie je tak ustrelená, že niečo tak úžasné som nikdy nevidel, ale nikdy som toľko nemusel retušovať, lebo keď robíš portrét, tak je jasné, že musíš retušovať. Ale keď robíš tzv. Americký portrét skoro, že od polky stehien vyššie a ty musíš retušovať žilky na očiach a zle nanesený make-up, že proste je úplne jedno, kde na fotografii sa to nachádza. Ty tam máš tak strašne obrovské dáta a tak strašne úžasné dáta, že vlastne vidíš všetko. Aby som to nejako tak už zhrnul na záver, lebo toto bude zase, povedal som si, že urobím krátke video. Stredoformát nie je teda pre každého. Je to úžasný stroj, neskutočný fotoaparát, neskutočné objektívy s úžasnou kresbou, s preneseným kontrastom, tento ostrenie, tá farebná hĺbka, ten dynamický rozsah, tá dynamická pružnosť, čo mi to dovoluje potom v postprodukcii robiť, je absolútne neskutočná. Je to fotoaparát, z ktorého som naozaj bol veľmi dlho mimo, veľmi dlho som bol z neho nadšený, neskutočne krásne zábery, aj keď sme mali extrémne málo času na prípravu a na realizáciu. Je to fotoaparát, ktorý naozaj určený na tú jednu vec. Aby si vytvoril ten jeden dokonalý záber, ten jeden záber, ktorý si pripravíš, ten jeden záber, ktorý si nasvietíš a ten jeden záber, ktorý bude nakoniec na tom billboarde. Možno to nie je fotoaparát, ktorý by si zobral ako prvú voľbu na šport, na event, ale je určený na tú jednu vec a v tej jednej veci je naozaj neprekonateľný. Neskúšal som iné stredoformáty od iných značiek, takže zatiaľ to porovnávam iba s touto jednou skúsenosťou. Ja budem strašne rád, kebyže mám tú možnosť si požičať zase to GFX-ko na dlhšiu dobu, vyskúšať to poriadne, dať tomu naozaj zabrať, prípadne to zobrať na nejaký event alebo na nejakú zložitejšiu, náročnejšiu produkciu
ale už z tohto, čo som mal, je to úžasný stroj, ale do štúdia. Alebo tam, kde máš priestor. Všade inde môžeme o tom ďalej snívať všetci fotografii, môžeme o tom čítať bajky a legendy. Na všetko ostatné, aspoň zatiaľ, by som volil ten full frame. Ale nikdy nevieš, čo bude ďalej. Dúfam, že sa ti toto moje krátke 20-minútové video páčilo. Dúfam, že ho možno niekto pozera do konca. Daj mi vedieť, aké máš ty ináč pohľady na stredoformát ako taký. Takže tu na dole do komentára môžeš dať svoj názor. Samozrejme, ako sa vraví, like poteší, odber ešte viacej a vidíme sa niekedy zase. Thank you.